Hymna Slovenskej republiky otvorila v útorok 15. novembra ustanovujúce zasadnutie novozvoleného mestského zastupiteľstva v Holíči, ktoré ste mohli vidieť aj v našom priamom prenose. Na úvod predseda Mestskej volebnej komisie zopakoval všetkým prítomným výsledky nedávnych volieb do orgánov mestskej samosprávy. Predkladám správu výsledku volieb do orgánov samosprávy mesta Holíč, ktoré sa uskutočnili 29.10.2022. Na voľbu primátora Mestská volebná komisia v Holíči zaregistrovala dvoch kandidátov. Inžiniera Borisa Bíska, 46-ročného konateľa, nezávislý kandidát. PHDR Zdenka Čambala, 60 rokov, primátor, Slovenská národná strana, Smer, sociálna demokracia, Hlas, sociálna demokracia a Smerodina. Primátorom mesta sa stal PHDR Zdenko Čambal s počtom 2270 platných hlasov, čo je v percentuálnom vyjadrení 55,88%. Inžinier Boris Bízek získal 1792 platných hlasov, čo je v percentuálnom vyjadrení 44,12%. Primátorovi Zdenkovi Čambalovi bol odovzdaný dekret o vymenovaní do funkcie, ktorú v meste zastáva už 16 rokov a predniesol aj slávnostný sľub. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy, budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sľubujem. Podpis do kroniky a poslanecký sľub zložilo aj 14 novozvolených poslancov, ktorí budú tvoriť mestské zastupiteľstvo na volebné obdobie 2022-2026. Na inauguračnom zasednutí chýbal iba poslanec Igor Bartošík. Po príhovore primátora a jednohlasnom schválení programu bol vymenovaný do funkcie aj zástupca primátora. V zmysle paragrafu 13b zákona o obecnom zriadení 369/90 zbierky v znení neskorších predpisov poverujem výkonom funkcie zástupcu primátora na funkčné obdobie 2022-2026 pani poslankyňu Lenku Látalovú. Pani poslankyňa, pani zástupkyňa, nech sa páči, zaujmi miesto. Program ďalej pokračoval návrhom zloženia Mestskej rady, ktorá vyvolala pomerne väčšiu diskusiu medzi poslancami. Po rozprave bola Mestská rada schválená v zložení Lenka Látalová, Rastislav Caletka, Jozef Rušecký, Peter Štermenský a Dana Janečková. Na zastupiteľstve bola schválená aj dozorná rada správy mestského majetku či predsedovia a podpredsedovia jednotlivých komisí. Pred koncom zasadnutia ešte poslanec Vladimír Petrík odovzdal primátorovi list o založení 7-členného poslaneckého klubu. Ďakujem za slovo. Týmto predkladám oznámenie o vytvorení poslaneckého klubu s názvom Za lepší Holíč. Poslanecký klub, jeho predseda som ja, čiže Vladimír Petrík, podpredseda poslaneckého klubu Ľudmila Mičová a členovia klubu Michal Janošík, Ľubica Olivová, Katarína Mičová, Martin Kadlec a Igor Bartošík. Na záver by som chcel ešte možno podotknúť, aby nevznikali nejaké nedorozumenia kvôli slovíčkareniu. My nie sme lepší Holíč, my sme za lepší Holíč. V prvom rade sa najprv chcem poďakovať všetkým občanom, ktorí sa zúčastnili volie. A to je jedno, či dali hlas jednej alebo druhej strane, jednému kandidátovi alebo druhému kandidátovi, ale dôležité, že prejavili záujem o tie veci verejné. Vidíme, že ako tsunami sa na nás valí energetická, taktiež finančná kríza, o ktorej som hovoril už vo svojom príhovore, že sa veľmi ťažko koncipovala, konfigurovala rozpočet na nový účtovný rok 2023 a proste ten rozpočet je ozaj deficitný, musíme ho mať vyrovnaný, takže veľmi veľa sa toho vyškrkalo a samozrejme, že aj na tom prvom pracovnom
zastupiteľstve, bude ho predchádzať pracovné stretnutie s poslancami. Budeme riešiť, či už sú to nové VZN-ka, nové poplatky, ktoré napríklad za odpad, ktoré sa 5 alebo 6 rokov nemenili. Samozrejme, že je pred nami v tom novom volebnom období veľa výziev a tak, ako som sa vyjadril, každý išiel s nejakým programom, projektom, tie si dáme dohromady, zadefinujeme priority a samozrejme musia byť tomu relevantne aj zadefinované financie, čo nebude jednoduché, ale ľudia nás volili nie na to, aby sme plakali, ale na to, aby sme konali a konať budeme. Na záver pridávame informáciu, že záznam z ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva je voľne dostupný na našom YouTube kanáli CSRTV Live.